Já vás to vítám u dalšího videa z naší série Clash of Clans a dneska vás vítám u čtvrtého partu z této úžasné série, která ma baví čím ďalej tým viac. Dúfam, že aj vás naďalej baví. Ak áno, tak určite nezabudni opäť hodnotiť lajkom. No a prečo som sa dneska k vám opäť prihlásil, je to, toto video točím vlastne deň po treťom parte a je to z toho dôvodu, že chalani vlastne chceli, aby som ukázal klanovú vojnu, takže ona vlastne ešte prebieha, končí za 7 hodín. Ale vyhrávame 58-39, čo si myslím, že by malo byť úplne v pohode easy win. V mojej dedinke sa moc toho nezmenilo, spravil som nejaké opevnenie, chcem to dokončiť. Ten ďalší level tej steny už stojí 30 000. Čož som myslel, že bude stať 20, keďže tento stál 10, že to ide o 10 hore. No ale tento stojí už 30 a je to z toho dôvodu, pretože keď si pozrieme info, tak toto má 900 HP a tam tá stena má už 1400, takže je to o polovičku viac ako ten starší, takže je to pochopiteľné, že to stojí už 30. No a inak sa tu nezmenilo nič, čo povedal som si, že dám na vás, že strašne ma to lákalo ísť na TH5 už, pretože sa tam odomkne strašne veľa vecí, ale povedal som, že dám na vás a vylepšujem kolektory plus goldmine. No a povedal som si, že proste vylepším všetko a tak neviem, kedy za pár dní pôjdem na tú TH5, ale určite tak minimálne 3-4 dní budem ešte vylepšovať. Možno aj viac uvidíme, možno aj týždeň. Vy ste profici a budem poslúchať proste vás. Môžeme sa mrknúť, ja vlastne ukážem v tomto videu celý klan, pretože chalani to chceli, tak ja im to doprajem. Inak sme stále plní, takže miesto vôbec není a dennodenne sa prihlasuje strašne veľa ľudí, že by sem chceli ísť, ale proste sme fakt plní. Počkaj, ja som chcel ukázať nejakú obranu, nech sa pokocháme nejakou obrankou. Inak ako prehrávam väčšinou tie obrany, ale sem tam vyhrávam. Takú každú druhú, tretiu vyhrávam možno. Ale to na mňa už utočia proste ľudia, čo majú TH5-ku, no. To je ten problém, už majú elixíry, či tieto, neviem, jak sa to nazýva. Takže asi tak nejak. Môžeme si ukázať tú poslednú obranu. Nie, share, replay. Revenge, ty vole, no. To určite, oni sú na tom o dosť lepšie, pretože to hrávajú dlhšie, takže ja to dám nejak tak štvornásobne. Proste týpek utočil s giantami, no a moc mu to nevyšlo, ešte keď začal túto, čo som mal tie trapy. Tak to bolo celkom asi bolestivé pre neho. Túto vecičku by som veľmi rád čo oslabiť tie steny. No a poslal tam nejakých goblinov, niečo mi pokradol, ale inak ako Stena proste nepustila, no. Takže asi tak nedal ani jednu hviezdičku na 47%, takže ja som bol spokojný, hlavne, že som získal 30 trofejí. Jak strašne ma to láka, že by som išiel proste do Silveru jednotky, aspoň tam sa mi zdá by som mal dostať, keď si to tak pozrieme, tam by som mal sa mi zdá dostať tých 1250 trofejí, sa mi zdá už za Silver 1, nie som si istý. Ja dostal by som 450 tohto, mohol by som urobiť tretieho buildera, ale povedal som si, že fakt počkám, nebudem to hrotiť. Takže dobre, môžeme sa pozrieť na tú klanovú vojnu. Pozrieme sa na útoky našich, ako útočili naši, nebudem ukazovať obrany. No a plus na konci ukážem ten cech klan, mi šibe. Dáme si replay. Pozrieme si pár takých útokov, dáme to štvornásobne. Počka, toto si môžeme dať takto. Dáme si to štvornásobne, aby ste to aspoň tak nejako videli. Myslím si, že to uvidíte snáď dobre nejako. Počkať, tak dáme to takto. Tak to je to lepšie. Ak typek. Tí hogovia sú tak OP. Strašný sa rozbehnú a ty zničia všetko. To je sranda. Takže to sme utočili na toho prvého, no. A títo sráči, s ktorými máme vojnu, tak oni utočia tak, že 16. na 24. a tak proste. Úplný trapáci, tak typek to dal na 100%, krása, dobrá práca. Pozrieme si prvých 10 napríklad, aby sme videli, ako chalani útočili. Odkiaľ ideš, odkiaľ začínaš. Á, jasný, klasik. Klasik.
Strašne by som rád chcel aj ja Vizardov, ale ty by sa mohol na TH5, ale tak čo už. Teda tam potrebujem kasárne na 7, čož by nebol tiež problém, ale tak to nebudem zase tak hrotiť. Teraz sa mi zdá, že kasárne na 7, tak typek to tu pekne zrušil. Krásne 3 hviezdičky, akurát to stihol. Takže to by sme mali. Ukážeme si, tu boli len 2 hviezdičky, takže tu sa asi niečo nepodarilo moc. Zlaté kanóny. Odkiaľ ideš? Štipujem, že pôjdeš asi nejaká tečne zo spodu. Kde si? Jasné. Vylákať draka, to je základ. Ja mám išiel s drakmi, no. Asi nemyslím, že je vždycky tak dobré, keď má typek nejakú poriadnu obranu proti lietaniu, proti drakom. Čož teraz na to dosť asi doplatil, na tie air defense, no. Ja to mal tú výhodu, že tuto poničil nejaké tie veci a že dal tie dve hviezdičky, no. Osobne si nemyslím, teda ja asi nemám čo do toho keceť, ale ja to proste vidím na tých útokoch, ja ich proste pozerám. A nemyslím si, že nejaký YOLO útok zložený zo všetkých drakov je zase moc dobrý. Neviem. Nie vždy mi to príde ako dobré, ako človek získa hviezdičky, ale nezíska 3. Z väčšinu prípadov. Tu ide typek s balónmi, to chcem vidieť. Kade ide s tými balónmi. Huuu! To nebol moc dobrý nápad, ty vole, asi. Tam mal toľko air defense. No, neviem. Zaujímavé. Ale tak urobil hviezdičku aspoň. Asi neviem. Ja by som osobne asi neutočil s toľkými balónmi, ale tak opäť nemám čo do toho kecať, keďže som začiatočník. Tak poď, ukážeme si ďalší. Takže tak toto nejako prebiehalo, uvidíte aspoň nejaké profi lepšie útoky na nejaké poriadne dedinky, odkiaľ ideme. Ťaľ to, dobre. A opäť draci. No ako tuto je to fajn, pretože nemá air defense, má len túto jednu, takže je úplne v prdeli. Takže to je jasné, že toto dal na 3 hviezdičky týpek, ale hentan, ten predtým mal 4 air defense, tak to bolo horšie pre neho. Toto si už v pohode ako do ničí, úplne easy. Na 100%, akurát to stihol, ešte mu ostali. Nie, akurát to stihol, presne na sekundu, tak to je dobrá práca. Brnemčka, sme boli na 5-ke, tak ukážeme si ešte takto. Ukážeme si prvých 10, tak aby sme videli plus... Si ukážem môj noobský útok. Dal som len 2 hviezdičky, bohužiaľ. Tý sa mi nepodarilo. Hej, tu ide s týmito. Ten pekaten je. Pekaten si ide proste, dvakrát si buchne do niečoho a zruší budovu. To je borec proste. A ja by som to dal aj zrýchlené len dvojnásobne, ale to by strašne dlho trvalo. Hlavne keď chcem ukážať tých 10 útokov. No celkom pohode. Tie mortáre, to je najväčší hnus, podľa mňa. Dobre. Fakt najväčší hnus, ten mortár. Ale kým sa k nemu dostanete, tak vám vykosí polku toho. Dobre, dobrá práca, 100%. Tak. Nejak sorry za tie včerajšie dve videá, ale proste musel som nejaké dať a bol som taký rozbitý, teraz už som ale pekne vyspinkaný. Takže to bude o niečo živšie, fakt sorry za to, ale nechcel som vás tak dlho nejako držať bez videí. Takže som proste nejaké musel natočiť. Včera mal byť aj Clash Royale, ale ja som to proste skúšal a ja som dostal také rekty, úplne nezmyselné. Že som to video proste zmazal. Tak som v tom videu prehral všetky 3 súboje, čo som skúšal. Úplne že nezmyselné, pretože človek, keď není vyspatý, tak robí úplne blbosti ako. A na hneď takú hru, ktorá je hlavne o tom, ako rýchlo viete klikať a keď ste není vyspatí, tak to je ako fakt dosť špatné. Dúfam, že som nikoho teraz nepreskočil. Takže Royal budem točiť ešte dneska. Kde sme?
Kuzma. A týpek jde zase s pekami. Toto jsou asi nějaký golemy, alebo čo, to ještě nevím. Počkej, vy jste nějaký chytrý, vy jste nějaký rýchly. A tě mortáre, keď vidím, je mi špatně. Ten těž na ně doplatil, no trošku. Že jich nezničil, to pěkně, pěkně z dálky mu jich vykosil všetkých. Ale tak dal dvě hvězdičky, dobrá práce. No a okněme si ještě takto. Jako mě by nebylo problém si pozrieť všetky tě útoky, ale bylo by to fakt zbytočně dlhé, si myslím. Tak pojď, čo si tu vystrájal? Mě to dal těž sami za dvě hvězdičky, nevšiml jsem si, jak jsem na to klikl. Kde jsme? Mám 62% dvě hvězdičky. Dobrá práce. A tam je hlavně základ, aby člověk získal tě hvězdičky, nepotřebuje to zase tak nějak proti. Dobré, dáme si posledného a potom si ukážeme můj útok, na který jsem se fakt jako připravoval. Rozmýšlel jsem vlastně počas toho, jako je ta příprava na to, že ako by som to asi tak nějak nejlepší zvládl. Takže... Já jsem to hlavně nestihol, no. Já jsem prežil, ale prostě jsem to nestihol celé zničit. Takže asi tak nějak. No, jedna hvězdička aspoň, tu zůstal len tento šulinko. Pim pim pum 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 pum. Celkom silné, na to se tiež těším, keď budem moc mať na toho hrdinu, alebo jak se to volá. 74, no stačilo zrušit ještě něco. Počka, čo by asi tak stačilo? Myslím si, že keby zničil tu vežičku, tak by mal dvě hvězdičky. Dobre, tak to bychom mali prvých 10. A teraz sa ukážeme, pozrieme na úplný spodok, kde som ja, pochopiteľne. A to bolo tu. Replay, tak poď. Typek má takúto dedinu, jak si pekne spomínate, takže ja som to chcel nejak takto zrušiť. S tým, že to si môžeme dať dvojnásobne zatiaľ. Počkaj, to som není ja. Ty si robíš srandu, že ja tu ten útok neuvidím. Ne. Já on tam išel dorábať hvězdičku. Sakra. To fakt neuvidím už ten svůj útok. No neuvidím. A paráda. Tak nič teda. To je škoda. Já jsem vlastně útočil tak, že jsem poslal archerku do toho Clan Castle, aby som vlastně vylákal to, čo tam bolo. Na moje prekvapenie, tam boli balóny. Neviem ani koľko ich tam bolo, ale bolo ich tam fakt hodne. Takže som tam prišiel skoro o všetky archerky. Ale urobil som to dobré, ale som tam čakal, že tam bude niečo úplne iné. On tam mal proste balóny hádzané v tom Clan Castle, takže... A potom som ja poslal svoj balón na ten mortár, čo bol dole, to som zničil, no a... Mne keď padlo polka archeriek, tak som to potom už celé nestihol poničiť, pretože to mal po celej tejto mape porozdeľované, takže asi tak nejak, no. Bohužiaľ. Kde sa ešte, či tu máme nejaký útok. Počkať. Tak, trošku ich zvoláme, aby som mohol dať nejaký útok zatiaľ. Vrkním sa, či tu nemám nejaký zaujímavý útok. Ja to väčšinou dávam tak na jednu, dve hviezdy teraz, no. To je ten problém celkom. Ani nie. Ja dneska som dal nejakých dvoch goblinov, čo som mal zabudnutých. Týchto troch som asi dal, pretože ja som išiel len takto a týchto som si ani nevšimol. Tak skúsime si nájsť nejaký súboj. Ako toto ja nemám šancu dať aj proste s tým, čo mám teraz. To je ten problém. No toto už vôbec nie, hej. Takže ako... Toto tiež nie, pretože tieto steny, keď tu má dvojité cesto, by som sa ja vôbec neprebol. No toto už vôbec nie. Nejakú núbku mi tu nájde, prosím ťa. O, jasná.
Cože, keď vidím tie zlaté hradby, cez to by som sa nedostal. To je ten problém, no. Že oni to hrajú neviem koľko a mali proste často takto vystavať. Ale ja proste nemám šance takýchto typkov dať. No, toto je presne niečo pre mňa, ale tu není žiadny tento nonc. Tu není žiadne suroviny poriadne, aby sa to vyplatilo aspoň. Aby sa mi to aspoň vrátilo, to čo tam miniem, ten elixír. Na to. To má veľké diela, ty brde. Ešte je tam aj tá Wizard Tower, to by som asi tiež nedal. No ja si, ale určite. Oh, bože, ty si taký lakomý. No, vidíš, tu aspoň 12 000 zlata, to by som mohol dať, si myslím. Plne na pánka, tak počkať. Ako by sme to spravili? Dúfam, že to neposereš, dobre, výborne. Tak ja si počkám na mortár a teraz bum! Poď! A je to tam. Tak, teraz si dáme takto. Ušleme tam goblinov. No, aby sme to v pohode dať. Ten mortár ešte nezničili, ty kokos. On jeden proste ničí tamto, air defense, ktorá je absolútne nepotrebná. Oni to nezničili, to si robíš srandu za mňa. To si robíš zo mňa prdel, že ten mortár nezničil. To je kretén, on proste útočil na tú air defense jednu. Fakt nechápem, hurá. No, tak to nedám ako na 3 hviezdy, ani keď sa poserem teraz už. To je debil ten troll. Ten giant. No ja nemám aspoň hviezdičku. Ty ale, to je taký keket proste. Myslím, tak aj vyzerá úplne stupidný. Bolo tak dobre premyslené. Tak jeden ide útočiť na ten mortar, a druhý si ide útočiť na air defense. Bože môj, však trošku rozmýšľaj ty, nubka jedna. Tak, výborné. Dobre, ešte som chcel ukázať ten klan. Takže pozrieme sa na ten klan. Ako nám tu vyzerá, máme tu dvoch, troch kryštálových. Výborné. 2300 trofejí, ty bude dokonca. Takže, takto si to nejako pomaličky pozrieme. Aby sa chalani videli vo videu. Chalani mi strašne radia, to je úplne zlaté. Im za to moc ďakujem, plus posielajú jednotky za každým. Takže tak. Klobása. Dobre, už som není posledný, už som predposledný. Vidíte, že som dostal 762 jednotiek, toľko tu ani nikto nedostal asi určite. To 400. 390, takže chalani mi fakt ako pomáhajú. Takže kúkajte na to, dať si takto, že chcem vizardovať, za chvíľu ich tam mám určite. Vidíte to, jaký sú zlatý. Dobre, to je bolo pre dnešné video všetko, ja som toto video ani neplánoval, tento part. Ale bude to dobre, pretože aspoň ja keď budem v práci, tak budem môcť leveliť a potom keď prídem z práce, tak zase vám ukážem nejaký progres. Čož už by som mal mať dokončenú túto stenu, určite. A budem sa pomaličky si budem po kúštečku dávať túto zlatú. Vidíme, ako nám to pôjde, plus budem vylepšovať tie kolektory. Dúfam, že v ďalšom videu už budú aspoň na sedmičke. Tie kolektory plus tie bane. Plus budem vylepšovať aj tie sklady. Takže určite nezabudni hodnotiť lajkom, napísať nejaký komentík. No a sa s vami ľúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios.